9. mesiac v roku otvoríme ďalšími pretekmi na Virtual Racing Nation. O slovo sa opäť hlási minicup. Dámy a páni, vítajte na okruhu Alton Park, kde sa bude odohrávať 7. podujatie šampionátu. Konfigurácia International Circuit, na ktorej sa pôjdu preteky, meria 4307 metrov a má 17 zákrut, leží v západnej časti Anglicka a známy je aj vďaka svojmu kopcovitému charakteru. Názvy jednotlivých zákrut úzko súvisia s históriou trate a ľuďmi, ktorí boli zapojení do diania na okruhu. História Alton Parku siaha až do 50. rokov minulého storočia. Lukáš Matia môže už jedno podujatie pred koncom sezóny oslavovať titul šampióna, šanca je však iba teoretická. Potreboval by získať o 17 bodov viac ako jeho súper Tomáš Procházka. Jednomerané kolo nám dnes ukáže práve líder šampionátu.